No a napokon, keď sme už spomínali, že máme isté akordy, ktoré používajú aj teda v doškálnej harmónii a harmónii funkčnej máme akordy, ktoré používajú tóny z chromatiky, oblasti chromatiky, čím vlastne výrazne obohacujú harmonický proces. Máme ďalším javom harmonickým, ktorý výrazne obohacuje harmonický priebeh, sú modulácie. Modulácia je plynulý a presvedčivý prechod z tóniny do tóniny. Poznáme modulácie diatonické, chromatické a enharmonické. Priebeh každej modulácie by sa mal rozdeliť do troch priebehových, alebo by sa dal rozdeliť do troch priebehových fáz. Čiže ten úsek, ktorý je vo východzej tónine, potom je tam modulačný moment a úsek v cieľovej tónine. Najčastejším prostriedkom na vytvorenie modulačného momentu je využitie viacznačnosti akordov. Čiže to, čo sme si už vraveli, schopnosť akordov vystúpať v rôznych funkciách, v rôznych tóninách bez zmeny zvukovej kvality. Čiže napríklad máme taký akord, ktorý má tóny C, S, G. On je molovou subdominantou v G-mol a zároveň druhým stupňom v B-dur napríklad. Čiže by sme vedeli prostredstvom neho plynule zmodulovať z G-mol do B-dur. Tak, že tu by sme si urobili v tomto úseku východzej tóniny G-mol kadenciu G, tónika, subdominanta, dominanta a išli by sme na tú molovú subdominantu napríklad, čiže CSG, to by bol ten modulačný moment, to CSG by sme prehodnotili v tomto bode ako druhý stupeň v B-dur a už by sme urobili iba kadenciu v B-dur, druhý stupeň dominanta, tónika a boli by sme v B-dur. Kadencia je vlastne jav, prostredníctvom ktorého my vieme veľmi dobre upevňovať tonálne centrum, čiže tu máme nejaký taký príkladík, si urobíme vytvoriť jednoduché kadencie v štvorhlasnej sadzbe v daných tóninách. Prosím vás, sadzba je na vás, či to bude široká, úzka alebo čo. Tie jednoduché záverové kadencie môžu byť, že tónika, subdominanta, dominanta, tónika, tónika, druhý dominanta, tónika, je to na vás. Takže ja teraz urobím tieto tu takto, že v E-mole tónika, subdominanta, dominanta, tónika, tu urobím znova takisto v F-mole tónika, subdominanta, dominanta, tónika, takže idem sem v základných tvároch to budem písať, nech to je správne a jednoduché, to môže byť. Takže tónika, E, subdominanta A, dominanta H, tónika E. A čo ja viem, urobím to v oktávovej úzkej, čiže E bude v sopráne, H v alte, G v tenore, majú spoločný tón E, tónika, subdominanta, v alte bude A, v tenore, či v alte bude C, v tenore bude A, subdominanta, dominanta nemajú spoločný tón, dominantu ale urobím durovú, zvýšim terciu, nemajú spoločný tón, idem v protipohybe, E, či soprán ide na dis, H, fis a keďže toto je citlivý tón, ten mi stúpi.